Krásne ráno vám želáme opäť z Telerána. My tu sedíme už vedľa človeka. Môžeme to už prezradiť? Ktorý bol? Osobným strážcom. Čaka Norisa. Na Slovensku. A trošku sa aj bojíme, či nie. Ale nie, je veľmi milý. Ján Takáč, certifikovaný inštruktor sebaobrany, prišiel medzi nás. Dobré ráno, vítaj v Teleráne. Prvá otázka znie, potrebuje vôbec Čak Noris osobného strážca? No toto mi nejde do hlavy od začiatku. Každý potrebuje osobného strážcu. Áno, aj Čak Noris, lebo samozrejme tí zlávni, slávni ľudia nechcú byť rušení a nechcú byť vyrušovaní nejakým dotierným človekom. Takže to je skôr o tom, jak o, v tomto prípade o ohrozenie života nie. Je to prestíž aj pre teba, že byť osobným strážcom takéhoto fenoménu, ak je Chuck Norris? Absolutne. Absolutne, splnený sen. Keď si sa dozvedel, že budeš teda po jeho boku, ako si reagoval? Zmiešané pocity a veľmi silná emócia. Ako to funguje, oslovia ťa jeho agenti alebo on sám? Ono to fungovalo tak, že mne pomohol jeden pán, konkrétne pán Slaviek mi pomohol s tým, že mi oznámili, že takáto akcia bude. A následne ma navigoval, kam mám poslať svoj profil. A ten profil som poslal a teda vybrali si mňa, čo som bol rád. Čo zahŕňa vlastne práca osobného strážca? Lebo my to poznáme možno tak viacej z filmov, presne, že ide taký ten agent, ktorý má takéto úško a teraz akože hovorí, že dobre, ideme, môžeš prejsť, ale v skutočnosti bol si asi sám, alebo viacerý, teraz neviem, ale v skutočnosti ako to funguje? Ono to je taký komplex, veľa vecí dokopy, ktoré musia fungovať a ktoré sú na seba naviazané, čiže od trasy, cez komunikáciu a tak ďalej. A samotná logistika je veľmi dôležitá pri tomto. Samozrejme, ako nejaké detaily nechcem konkretizovať, ale je to súbor viacerých vecí dokopy. Nie je to len o tom, že chodím okolo niekoho a držím sa ho alebo niečo. Môže sa osobný strážca aj rozprávať s tým svojím hosťom, alebo musí byť ticho a dodržať proste nejakú etiketu? V závislosti od toho, čo ten klient chce. No a aký bol Chuck Norris? Chuck Norris bol úžasný. Je to úžasný človek, veľmi empatický, veľmi príjemný, žiadne maniere nemal, žiadne tie typické, žiadne tie pomyselné veci, ktoré si ľudia myslia, že majú nejaké celebrity. On takýto nie je, on je veľmi príjemný človek a jeho manželka, jeho syn boli spolu s ním. Ty si s nimi potom stále 24/7 alebo len v nejakých určitých časových úsekoch, kedy idú medzi ľudí, ako to je? Ja som s nimi stále, okrem teda pobytu na apartmáne, keď teda mali to svoje súkromie. Tam boli zavretí, ja som čakal pred apartmánom. Čiže normálne tam si a si stále hore 24 hodín? No, aj sa spal samozrejme, pokiaľ bola situácia, všetko bolo v poriadku. Ale teda prevažnú väčšinu času som trávil tam vedľa nich. Mm-hmm. To je ako v takom americkom filme. Je mne asi aj áno, ale otázka ešte možno znie, že či si potrebujete vlastne ako keby dopredu určiť nejaké pravidla, že áno, budem sa s tebou rozprávať, nebudem sa s tebou rozprávať, teraz rešpektuj moje súkromie, teraz nerešpektuj. Ako to funguje, že dopredu musíš aj ty vedieť, ako sa správať k tomu klientovi? Veľa vecí je daných, ktoré dostanete normálne v nejakom initriári a veľa vecí je riešených na mieste podľa želaní toho klienta. Koho všetkého si možno už takto chránil? Respektíve vieme, že aj tvoj šéf alebo kolega už mal na starosti viacero celebrit, tak vymenuj nejaké mená. Ja menovať nebudem, môžem menovať to, že môj trenér a človek, ktorý je môj mentor, Fred Mastro, on vlastne chráni pravidelne Jean-Claude Van Damme, ktorý tiež potrebuje ochranku. Chránil 50 Cent rapera, chránil Dalai Lama. Takže je to taký známy človek, ktorý sa pohybuje. Dokonca robil nejaké choreografie pre filmy a učil Liama Neesona do filmu Taken, 96 hodín u nás. Zadlbý tréning sebaobrany úplne každý, taký špeciálny, ako máš ty? Áno, zvládol. Nie je to o kondičke, nie je to šport, nie je to bojové umenie, je to systém, čiže áno, zvládol. Čiže predpokladám, že aj ženy sa hlásia na, najmä na takýto kurz sebaobrany. Nie, najmä muži, ale aj ženy, áno. Čo by si takej žene poradil, keby náhodou, ja neviem, má zlého partnera, alebo situácia na ulici, na diskotéke a potrebuje sa vymeniť z nejakej nebezpečnej situácie, kde už na ňu ide ako keby útočiť niekto? Základné pravidlo, alebo základná najlepšia technika, ktorú ja učím ľudí, je utekajte. Vyhnúť sa konfliktu a utekať. A keď nevieme úplne... A keď to už nejde, tak potom to treba riešiť podľa situácie. Samozrejme, jedna z vecí, ktorú ja doporučujem ženám, je to, že napríklad namiesto kaseru máme pri sebe baterku. Akože baterku na svietenie? Áno, ale baterka, ktorá sa zapína z vrchu palcom, ktorou blikiem do očí. Ty tu aj jednu máš? Vieme to tak prakticky ukázať rovno? Áno, ukážem. Keď už o tom hovoríme, nech tu máme aj... Čiže len oslepiť, ako tak keby toho. Tak oslep má to, také, že... už nebudem nič čítať. Nebude chvíľku. Dobre. Takto. Kaš, ja sa zavrel oči. O, ježišmaria. Daj ešte raz. To je taká vec, ktorá keď funguje na oči. A človek môže vtedy utekať, alebo naozaj nevidí chvíľu.
chvíľočku. Takže, no, aký čas oči, získame v takejto situácii? V závislosti od toho, ako to dlho dávame. Takže je to ale... Aké oči? Ale je to... Vypálené. Je to, myslím si, že dostatočný čas na to, aby človek mohol z tej situácie odísť. A je aj dôležité akubaterku? Silnú. Viac menej je to iba o tom, aby to bolo intenzívne svetlo, ktoré každému z nás, každému človeku na svete spôsobí na chvíľočku takéto oslepenie. Že ešte funguje tá kopačka do rozkroku mužom. A to musíš byť pri tom človeku, ale aby si čoho. No, ja nenavádzam samozrejme na nič také, ale iba sa snažím zistiť, že ako certifikovaný inštruktor sebeobrany, že čo odporúčaš, ale tých metód je asi veľa, ale ako hovoríš, vždy je lepšie radšej ustúpiť a cúvnuť. Úplne najlepšia technika je útek alebo predísť danej situácii. Čiže keď vidím, že niekde sa pohybuje nejaký človek, ktorý by mohol spôsobiť nejaký problém, tak idem inou cestou. Tá baterka zrejme nie je len pre ženy, ale aj pre mužov. Určite, univerzálna vec. Janko, ďakujeme, že si prišiel k nám do Tolerána. Ďakujeme krásne. Priniesol aj ten pohľad na toho Chucka Norrisa, je to naozaj zaujímavé. Budeme ti držať palce, ahoj. Ďakujem krásne. Si veľmi milý.